Hej, červený nevážny, hej? Ja som si nenapískal. Tak ale ja som hovoril, že zložil. Ale som krížku a Tam ale nezískaš veľa času. Čaute, tak po dlhej dobe vlog, akurát sme na RS číslo 1. Sme na majstrovstve Slovenska v Endure na Žilina Okotrails. Pozeráme si stopy, čo bude najrýchlejšie, najbezpečnejšie a máme ešte pred sebou 5 RZ, takže máme čo robiť. A aké predpovedáš počasie? Predpovedám počasie, že by malo byť takto, ale v rámci nedele tam je nejaký stopček, mini zrážok, takže to nám vie zamiešať karty, takže uvidíme, že pozeráme si tu veci, čo sa dajú zasúchať, ale keď zaprší, tak iba Že aj silu ušetriť? Poďme, zajebeme sa tu celú. Ja by som to dal v tom, aby si to počal. Čakal som, že to bude... Čakal som, že bude horšie. Hej? Obrzdenie. Jaká? Tuhoká drahy traktor. A Martin dal takú kozu, že? To mohla aj zo spodu vidieť. No, preteky pri Žiline naberajú nový rozmer. To Janka Knapcová nám nabalila, že zo pár slívkových gul, takže aspoň máme postarané o pekný olovnant. Bolo to fakt náročné, mali sme okolo 30 stupňov, všade strašne veľa prachu, nie je tu žiadna lanovka, čiže každý si to ide za svoje, ale tak by to malo byť podľa mňa na každom endure, čiže mne sa to vlastne páči. Máme 6 RZ, čo je tiež dosť veľa podľa mňa na slovenské pomery. Dosť náročný pretek, ten povrch je taký šmiklavý, myslím si, že to bude náročné udržať sa v nejakej tej plynulej rýchlosti a jednak do toho ešte aj šlapať a neprepáliť to, ale presne o tomto enduro je. Myslím si, že sme si každú trať prešli, našli sme nejaké stopy a trate sú pekne prichystané. Mne sa takýto povrch osobitne páči a mám rád, keď je to práve také šmiklavé, čiže uvidíme zajtra, ako to bude. Nová reťaz! Poď Ríšo, dávaj! A tak som umiestnil sa na 4. mieste, tuším, že so Slovákov na 2., takže som vicemajster Slovenska. Bolo to, že 32 km a 1500 výškových.
to je môj najdlhší výjazd na normálnom bicykli a 5 hodín na bicykli sedieť je dosť. Jak sa ti páčili ešte trate, ktorá bola možno taká najobľúbenejšia tvoja? CRS-iek. Tak tu som doma, ale nechodím sem skoro vôbec jazdiť. To si myslím, že toto mám natrénované, tak asi nie. Ja som tu bol, že párkrát a najobľúbenejšia bola asi vzduchovka. To sa ani akože tak moc nešmyká a také hrabanky, dá sa povedať. Ráno nás pekne prekvapil dážď, teda respektíve bola to už búrka, tak sme to mali celkom ťažké, ale postupne to začínalo obschyňať, trate boli akože super pripravené, len už nevedeli sa pripraviť na to počasie. Čo sa týka prvej stage, to sme mali asi takú najmokrejšiu, tá bola aj vlastne tá Queen stage, čo šol cez Mad Max a Funebrak, tak tam som si to aj celkom ustlal. A odtiaľ som šel taký trošku znegovaný, by som povedal. Potom som si chcel napraviť chuť na ďalších stageoch, ale boli tiež také pre mňa, sa mi zdalo, že sa trápim. Pomaly som sa asi do toho začal dostávať asi až na tej úplne že poslednej a tam zhodou okolností mi vlastne tiež znova zapršalo. Čiže tam som, myslím si, že podstatne strátil čas, ale našťastie mi to stále stačilo na to prvé miesto a pravdepodobne som aj tým pádom majstrom Slovenska v e-bajkoch, za čo som veľmi rád, lebo som vlastne ešte nikdy v ničom nebol majster Slovenska. Takže som rád, teším sa. No ešte jednotka tak opatrnejšie, ale s rozumom, boli tam nejaké krízové situácie. Na dvojke som si zabudol odomknúť tlmič, no a na trojku sa chystám až večer. Poď Martin, poď! Martin, poď, dávaj! Máme to za sebou, majstrovstvá Slovenska v endure na Žilina Oko Trails. Ako to zhrniem, zapršalo nám, bolo to naozaj divoké. Snažil som sa vymačkať zo seba čo najviac, boli tam nejaké pady, boli tam nejaké chyby. Ale v rámci toho, že som pomáhal usporiadať tieto preteky a nachystať kopec, aby bol aspoň na 90% pripravený, vyhrabaný, vyfúkaný, vypaskovaný, tak to mi tiež možno zobralo nejakú tú energiu. Ale som rád, že sa zúčastnilo 180 ľudí a nazbierali sme finálny čas 25 minút. Ušlo mi to o 3 desatiny, takže nie je to veľa. Takže moje pocity boli asi celkom fajn, cítil som sa dobre na tom bicykli. Snažil som sa vymačkať do seba čo najviac. No, nemyslím, že som mal nejaké krízové situácie, no samozrejme raz som spadol trošku viac, trošku dosť viac, možno to mi zobralo pár sekúnd, ale ináč bolo to ťažké, no, 25 minút konečne na slovenskom pohári není málo a 1600 nastúpať za vlastné, niekto ide skúsiť a môže to samo odhľadať. Poď samo! Bol to vážne ťažký deň na bicykli, hneď ráno pred štartom nám začalo pršať. Trate sú tu také tvrdé, dosť vyjazdené, čiže napršalo na to a ostalo z toho fakt, že také mydlo. Bolo to dosť náročné, mal som čo robiť, aby som sa v stope udržal. Veľakrát som robil strašne veľa zbytočných chýb, aj som niekde psa na trati dostal proste medzi kolesá, čiže veľa takých hlúpostí ma práve cez tento pretek akože dobehlo, ale skončil som na 3. mieste. Celkovo sa mi pretek ale páčil, trate boli fajn, mali sme celkový čas 25 minút, čo je na slovenské pomery celkom dosť fajn, aj sa to podobalo parametrami na nejaké tie ťažšie preteky. Čiže máme to za sebou, teraz už svieti slnko, tak si ešte môžeme užiť pekný deň.